No chýba mi tu park, taký, kde by sme mohli s deťmi ísť, pobehať si na lúčke s dekou a tak. A kde by mal byť umiestnený? No to neviem, lebo všetky kúsky zelenice už sú fuč a je tu tento betónik, takže už neviem kde. A tak podľa mňa, aj keby to bolo niekde kúsok od ruky, tak ľudia by tam chodili. Takže tom by mi určite chýbalo. A tieto čo sú v súčasnosti? Žarnovici parky. A je tu nejaký park. No tak pri kostole. Nie, ale tam mi chýba tá zeleň, aj to tam hneď vybetónovali, to už podľa mňa je také. A hneď je to pri ceste, takže keď tam aj pustíme malého, tak mi uteká na cestu, takže to s tým som úplne nespokojná, by som povedala. A pri kultúrnom dome, tam nie je taká cesta, že? No tiež, ale to sú len také, že to sa podľa mňa ani nerád a podľa mňa taký fakt už riadny park, taký pekný, upravený. A detské ihrisko tam na sídlisku? No, tak to by ešte ušlo, no. Ale ten park by sme si určite vedeli. Napríklad aj v Leviciach sme boli, tam majú strašne pekný park. No a viem, že aj mladí tam veľa chodia, je upravený, dávajú si na tom záležať, takže to mi tu chýba určite najviac. No, to je fakt jeden problém, že my ako mesto takú odľahlú plochu ani nevlastní. Ja neviem, treba taký pozemok, kde by nebol dostupný alebo neohrozovali motorové vozidla alebo podobne. Takže skutočne nevlastníme takýto vhodný pozemok. Pokiaľ by sa vyskytla takáto príležitosť, že by nám nebodaj nikto mestu daroval takýto pozemok, určite tam vybudujeme ten park, pretože viem asi, čo má na mysli. Len možnosti aj Levíc, aj Žarnovice sú dosť rozdielne, pretože mesto Levice má zhruba asi 8-násobný rozpočet ako mesto Žarnovica. Takže to je o tom, že čo si my môžeme dovoliť. Ale vedel by som si aj predstaviť, skutočne keby sme vlastnili vhodnú nehnuteľnosť na takýto park, ktorý by nebol typickým detským ihriskom. Hej? Skôr by to bola taký príjemný pobyt v kúsku prírody. Možno, že niečo podobné existuje na Reviskom pozámčí, ale to je privátne, pretože tam skutočne ten areál dosť veľký aj pre tie deti. A nie je tam nejaké nebezpečie, že by tam bola nejaká veľká frekvencia motorových vozidiel. Takže možno niečo podobného typu, možno ešte teraz viacej s väčším obsahom tej zelene, lebo ja osobne tiež som dosť citlivý na to, že od požiadavok nielen občanov, ale mnohokrát aj poslancov stále niečo by sme mali zaasfaltovať, vyasfaltovať, vybetonovať a mali by sme sa správať k tomu priestoru trošku zodpovednejšie, pretože mnohokrát potom vidíme, čo sa deje, keď tá zelen nie je, ale čo sa týka nie celkom tohto, ale keď už sa bavím o tých parkoch, o tom prostredí, tak na budúci rok určite, my už máme pripravený aj zámer na revitalizáciu toho parku pri kultúrnom dome, pretože ja sa snažím presvedčať aj poslancov, že pokiaľ niečo na novo zrekonštruujeme a spravíme to pekným, tak hneď teda chcem, aby aj to okolie bolo adekvátne. Takže máme tam pripravenú nejakú revitalizáciu toho parku. A to som už avizoval predtým, že keď dokončíme rekonštrukciu kultúrneho domu, tak aby celkové to prostredie, v ktorom bude táto zrekonštruovaná stavba, bolo také príjemnejšie, pretože dlhé roky ten park nebol udržiavaný tak, ako si predstavujem ja, ako by mal vyzerať parčík. Proste minimálne tie dreviny by nemali v takom rozsahu, mali byť možno menšie, viacej udržiavané a úplne zmeniť ten charakter tam tých chodníčkov a aj toho mobiliáru. Takže to určite, že bude. A osobne mám predstavu, tak teraz sme momentálne v spracovaní, teda vo fáze prípravy rozpočtu na budúci rok, ale takýchto miest, kde by sa dalo oddychnúť, mám viacej takých vytipovaných, samozrejme, že chceme aj v rozpočte vytvoriť na to priestor, aby sme to vedeli nejakým spôsobom zabezpečiť. To sú také voľné plochy, ktoré, ja neviem, medzi základnou školou, prvým stupňom, druhým stupňom, vybudovali sme nový chodník na základe požiadavky občanov, máme tam osvetlenie a tam sa priamo pýtajú možno nejaké také malé kúsky upraveného podložia s osadením jednej lavičky a možno nejakej zelene
možno nejakej dreviny okrasné a podobne, takže určite dúfam, že sa nám podarí zostaviť na budúci rok v rozpočte dosť finančných prostriedkov na to, aby sme skutočne takými možno niekedy nie až tak veľkými a náročnými zásahmi do toho prostredia, kde sme možno opravili cesty, spravili chodníky a mne tam ešte stále chýbajú takéto doplnky, čo už bývajú úplne bežné, kde sa človek pohybuje, a preto hovorím, že také tie masívne opravy, úpravy a dostavby a tie betonovania, ako tá maminka tam spomínala, že už vlastne by sme mali mať za sebou a možno potom ten priestor trošku ináč skultúrny, tak aby tí ľudia to nevnímali len teda ako nejaký nový chodník, ale možno aj nejaký taký parciálny priestor na sadnutie si, možno aj s tým malým potomkom, ktorý tam bol spomenutý, že teda im chýba, aby niekde mohol voľne sa pohybovať a viac v takomto prírodnom prostredí, ako takom umelom, ako je treba aj to detské ihrisko, ktoré tam máme. Takže toto je moja predstava do budúceho roku. Dúfam, že sa vám podarí v tom rozpočte vyčerovať peniaze vo väčšom objeme, aby sme to mohli doplniť. A to sú mnohé miesta pri autobusových zastávkach, ktoré ja si myslím, že stále tam niečo chýba, ale už by sme mali skôr aj tie veci, ktoré sme vybudovali, tak možno nie ani tak nákladne, aj s nejakými veľkými projektami dotiahnuť do konca.